Čaute, ja som Ri a vítam vás v mojom ďalšom videjku z Rivals. A som tu aj z Bro, takže ideme hrať Rivals. A dajte like a odber určite. Ja mám toto bez 7 stripov, to nebolo vôbec ľahké. Prosím, dajte mi odber. Vyšľavý odber. No, ale by sme mohli aj začať. No, ideme duel. Počkaj, ja sa ešte tu zavám kódik, lebo ako... To je dobre, keď máš nejaké kódy. Je nejaký nový kódik? Áno, free 1, 6, 4. Dobre, to keď hrávate Rivals si môžete zahrať, zadať tuto. Tuto otvoríte shop, dáte more a tu dáte codes a tu ho zadáte. Je to free 162. Nie, 164. Ó. Yes, a získali ste takto jednoducho 3 kľúčiky a ja mám 15 akurát. Ideme 1v1? Tak by som to pýtal, koľko mám teraz kľúčov momentálne. Akceptni. Dobre. Ja mám ľudia, to nebolo vôbec ľahké získať toľko kľúčikov, takže mu prosím dajte odber. Či Ríšovi, lebo ako... Pre mňa to nebolo ani moc ľahké. Mne to skôr bolo najviac hard. A ideme. Prosím. Nie! Vieš čo, ja pôjdem. Ja budem mala agresiu. Snaž sa, keď chceš byť nejaký. Lebo Čo? Som povedal, že ideme nožom teraz. ja som ťa nepočul nejak. Ten telefon mi nejak seka. No, ne že seka, že slabý signál. Ne. Ja som ti dal minus 150. Ľahko. Lebo keď s tou knajfou dáš zozadu, tak ty vlastne zabiješ na jeden hit. To si vedel? To mi taký jeden môj kamoš povedal. Nemôžem povedať meno. Nožom. Ježiš. A nemyslím Rivals. Myslíš, že som dobrý v Rivals? Mary. Ri je proste profi. Ja som ukázal, že som ťa hitol. What? Čudné, je to 4-1. Ja som ti dal zozadu. To je čudné. A ja nemám medkit, ani nič také. Takže... Dajte like a odber. Pozriem sa do pasu. Na ďalšie video. Určite odporúčam, lebo dostanete ďalšie video. Za jeden. Akceptni to, bro. Počkaj. No dobre. A teraz si dajme niečo iné, dajme si... Toto. Ne, arena musí byť. Ako arenu nehejtím úplne, ale není to ani najlepšia vec. Počkaj, teraz nechaj jeden kill a dajte sa mi. Teraz som ti chcel ukázať jednu takú peknú animáciu, ktorú som si dal. Ale ty ma takto chceš skemnúť, Nechcem. aby si vyhral. Nechcem. Ale fakt, ti chcem ukázať jednu animáciu. Dostal som jeden kľúčik.
Rio. Bez to vyhráš, podľa mňa. Podľa mňa to vyhrám zas. Lebo s Hugom, keď som hral... Ne. Keď som hral s jediným môjim takým kamošom, tak som prehral. A čo má nožík? Áno, má knajfu. Ja som si ju kúpil včera, lebo mi to včera poradil. Že si to mám kúpiť a že len 20 kľúčikov stala. Inak spreje, ja odporúčam, tí, ktorí majú Rivals a chcú mať dobrú zbraň, odporúčam určite spreju za cenu, skvelú cenu, 5 kľúčikov získanete takúto skvelú zbraň. Veď pozrite, aká je skvelá. Kámo, tak to nemôžno asi dať. Pod nožmi. Pod nožom. Aj tak to vyhrajem. Kde si? Yes! Kámo, Vyhral to som. ako si dal? Ja neviem. 4 kľúčiky. Ja neviem asi na čom. Jej, dostal som 5 kľúčikov, za to už mám 20. To... Wow. Keď ťa si odporúčam, poviem teraz aj uzinu. Povedzte ako. Prečo nedokopíruje tvoje meno? Pozri sa. Volá sa tiež Bro. Počkej, ja ho vyzvem, on strašne slabý. Mám 2 kľúče, a to tiež to. No takže, ale veď hráme, Bro, natáčame na YouTube predsa. Áno, ale počkej, sleduj tento zápas. A to jak sa dá sledovať? To jak sa dá Jaj? Aha, Jak je to v tabulke? jaj, to som ani nevedel o tom. Tu si. Dobre. Ne. Počkej, to je fejkový, Bro, tu si ty. Ty máš crossbow, ešte máš, neviem čo, knife a nejakú trúbku. Jej, vyhral si. Ja tu môžem normálne mať takú freecam, to je skvelé. A Bro ide do vedenia. Bro 2. Bro 2 strieľa. A vyhral. Vyhral Bro. Bro začína. Lebo ja som našiel, že tu máš freecam dokonca. Začíname a už ja ti budem hovoriť. Ten druhý Bro je pri takých schodíkoch na druhej strane, takže ideš si hneď vedľa neho, teda oproti. Tam je, áno. Jak je to červené, tak tam je. Tvári sa, ale on nevedel o tomto tajnom hacku, takže Bro má ďalší win. A začíname a začali sme. Máme tu Bro 2, ktorý AFK, alebo teda vyzerá tak a stvári sa. Ale Bro horí! Čo znamená, že... Áno! Vyhral! Je to 4-0, lebo fejkový Bro nevie od live hacku. Inak ty si prvý Bro na Robloxe, ktorý má to meno, lebo ostatní sa volajú Bro niečo, takže... Ale Bro je stále vo vedení, je to 4-0. To musí byť dobrý noob. To bol easy win. A víťaz je Bro. Ale ten originálny. Kámo, on chce odvetu. A teraz posledný meč a končíme na dnes Skyshok.
Ďalšie video vyjde vyjde sobotu. Alebo v piatok, ale asi v sobotu. 1v1, začíname! Dáme si niečo iné. Vyberám praslo. Yes, Lebo je to splash. také blbé. Sice nemám? Ach joj. Ja milujem splash. Tu sa najlepšie inak so sprejom strieľa, lebo je to úplne jednoduché. Hlavne táto trampolína. To je taká čerešnička. Počkaj. Tu vieme aj burst rifle dať. Ale niekto povedal, že sprej je hrozný. No pozrite sa na skvelú túto silu spreja. Áno, ale on je mega ako rýchly. On je mega rýchly a Keby nebol taký rýchly ten sprej, tak by proste bol ľubacký. ale on má taký dobrý damage. Celkom si myslím. Nie, on tým, že strieľa, tak ty nevidíš ten damage niekedy. Takže dajte like a odber. Ježiš. A posledné záverečné kolo tohto videa začína. A v piatok bude... A to bol ten fejkový, Ten fejkový napísal, že ti bro. Takže povedal to sám sebe. A víťaz dneskajšieho videa je Rí. To bolo všetko z dneskajšieho videa. Určite by sa nám zišlo, keby ste dali like a odber, lebo toto video mu trvalo veľa práce a náročnosti. Takže ja sa lúčim s vami. Takže čau! Čau!